Děti, sluchaj sem. No, som nevolala, bo som bola taká zaneprázdnená. No ale to co? Prihlásila som sa ti na súťaž, jak sme sa bavili, Majster Štriku 2014, čo bola v Kokošovcoch. Znáš tam tá dedina, kúsok od nás? No a čo, vyhrala som ti. Počúvaj, vyhrala som ti tá Skokšovec hneď do Kisáku na celonárodnú súťaž. Bolo také, že bola disciplína, potom jeden šal, jedny rukavice. No a išlo, to som zobrala Jozefa. Vrajím, Jozef, ale hýbaj, takoj het. Ma podporovať troška, no a co, dobre to bolo, tak stres, nie? Lebo si hovorím, štrichovať viem, prihlásiť sa prihlásim, no a už keď sa prihlásim, tak dám vyhrám, nie? No a čo, to si hovorím, trískaj rybku, hladko, obrátko, no tá dobre to išlo. Jozef, ako musím pochváliť zlatý, tam už tlieskal, troška malo vypíte. No vieš, aký je náš Jozef, on si rád si uhne. No a tá tlieskal tak, že ani do rúk sa netrafila, som vedela, že aspoň tak v duši ma podporuje, vieš. No tá už som tak, vieš, to bolo na takom podiu, som pozerala na ňo z podia, vieš, ako a Jozef, vieš, aký je náš, čo, jedno oko spí, druhé píte kapurkového, ale to som bola rada. Takže tak, počúvaj, takže Majster Štriku 2014 si môžem povedať, že som na seba pyšná. Však ti poukazujem, potom ti porozprávam, len teraz narýchlo musím ísť, lebo vieš, chystám ešte deťom do školy, vieš, zajtra majú 10, im potrebujem nachystať salamati, vieš, končí ti za ruka, tak idem im pobaliť. Dobre, moja, idem končiť, hej, tak ti volám o týždeň, čau, Giti, čau.